tu si predvedieme názornú ukážku toho, keď vám dovezeme materiál a idete si to robiť svojpomocne. Jedná sa o voľnú, fúkanú vlnu alebo ručne ukladanú vlastne na stropy alebo vodorovné konštrukcie. Takže teraz vám to ukážem. Takže vysypete si, donesiete si vlnu proste hore v zlistovanom balíku, vlastne si to ako vynosíte hore už cez dáky otvor, ktorý máte. A takto máte dáke vidle alebo hoci čo, tak vlastne ručne si to takto načuchráte a prichystáte tú vlnu vlastne, aby to ako z toho zlistovaného stavu si ju takto čuchráním, vidlami napracujete. Opakujem, že jedná sa o svojpomocné, hej. Takto si ju napracujete a vlastne máte ju narobenú, ale môžete to aj takto robiť a vlastne potom, keď už si ju voľne ukladáte, tak takýmto spôsobom vytriasacím pekne si ju robíte, hej, do takej plochy. Pekne to musí vyzerať najlepšie podľa laseru alebo už od oka, ako kto uzná za vhodné.